Príroda sa postarala o to, že máme ropu. V Slovnafte pri jej spracovaní používame najmodernejšie technológie, neustále inovujeme a do našich palív pridávame vysokoúčinné aditíva. Starostlivo dohliadame na cestu benzínu a nafty z rafinérie až k vám, pretože nám záleží na životnosti a výkone vášho motora. A tak sa na čerpacích staniciach Slovnaft kdekoľvek na Slovensku môžete spoľahnúť na kvalitné palivá. Slovnaft. Kvalita nás ženie vpred.